skúste si navzájom slúbiť. Svetú nášho Pána Ježiša Krista, prisám si svoju manželku slúbujem spatočnú, tak mi Pán Boh pomáha. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prosím, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Teraz vám požehnám sľubné prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstenie, ktoré Ti dávame ako znak vzájomnej lásky a vernosti. Dej sa tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti vo mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Kristián, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Aby sa pokoj a bratská láska šírili v našich ovciach, štátoch a po celej zemi, prosme Pána. Svätý Otče, Stvorca celého sveta, Ty si muža i ženu stvoril na svoj obraz, aj zväzok si zahrnul svojim požehnaním. Pokorne ťa prosíme za túto novomáželku, ktorá sa dnes sviatostným manželstvom spája so svojím mužom, aby si už štedro požehnal. Tvoje požehnanie nech zostúpi na ňu aj na jej manžela, aby sa v manželstve vzájomne obdarovali láskou, aj deti, aby boli ozdobou rodiny a obohatením cirkvi. V radosti nech ťa chvália, v žiali nech ťa hľadajú, v námahách nech majú útechu, že si s nimi a že im chceš pomôcť. V trápeniach nech cítia, že stojíš pri nich a chceš tým ich zmierniť. Nech sa zúčastňujú na bohoslužbách cirkvi a po šťastnej starobe nech sa stretnú za svojimi drahými v nebesnom kráľovstve. Skrze Krista nášho Pána. Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Na baránu Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránku. Pane Ježiš, aby si učiel povesť hriech, ale povedz za slovo a duša nezdraví. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Ktorí ste boli na spovedi, môžete ísť na príjmanie. Telo Kristovo. Telo Kristovo. V úvodnej sviatosti oltár nezanechal pamiatku svojho umúčenia. Prosíme ťa, daj, aby sme sväté tajomstvo Tvojho tela a krvi tak ctili, že by sme ovocie Tvojho vykúpenia stále pociťovali, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Teraz sa posunieme plakátom na bok a nebudeme byť teraz. Žiadate od Božej cirkvi pre Viktóriu, milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa, tým beriete na seba povinnosť vychovávať vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania, milovalo Pána Boha svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? A
A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť, ochotní v tom pomáhať. Viktória, Svätá Matka Cirkev ťa príjma s veľkou radosťou, vie meniť ťa poznačným znakom kríža. Pán, aj vy, rodičia, krstní rodičia, môžete dať krížiť na čelo. Kristnú košielku a krstnú sviečku môžu držať krstní rodičia. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Pánu. V tých dňoch prišiel Ježiš z Galilejského Nazareta a Ján ho pokrstil v Jordáne. Len čo vystúpil z vody, videl, ako sa otvorilo nebo a duch ako holubica zostúpil na nebo. A z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Počuli sme slovo Pána. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za toto dieťa, ktoré má prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za jeho rodičov a krstných rodičov i za všetkých pokrstených. Pane Ježišu, daj tomuto dieťaťu účasť na tajomstve Tvojej smrti a zmrtvých staní. Prosíme ťa, vyslíš nás. Udiel mu milosť novozrodenia a zašli ho do svätej cirkvi. Upevni ho vo viere a urob z neho verného učeníka a svedka Tvojho evanjelia. Pomáhaj mu k svetosti života a vedú do radosti svojho kráľovstva. Zachovaj vo svojej láske a rodinu tohto dieťaťa. Aj nás všetky odmov, Pane, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v Kriste. Prosíme ťa. Teraz sa obráťme k svätým oknom. Svätá Mária, Matka Božia, Svätý Ján Krstiteľ, Svätý Jozef, Svätý Peter a Pavol, Svätá Viktória, Svätí Anjeli Strážcovia, všetci Boží svätí a sväté. Všemohúci Pane Bože, Ty si poslal svojho jednorodeného Syna, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a obdaroval slobodou Božích detí. Čo najpokornejšie ťa prosíme za toto dieťa. Ty vieš, že svet ho bude zvládzať a ono bude musieť zápasiť s pokušením diabla. Silou umúčenia a zmrtvých stania Tvojho Syna vyslobodil teraz zo skazy viničného hriechu a potom vyzbrojeného milosťou Kristovou neprestane ochraňuj na ceste života skrze Krista nášho Pána. Nech ťa posilňuje sila Krista, nášho Spasiteľa, na znak toho ťa pomážeme o jeho spási. Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, Bohu Všemovúceho, aby daroval tomuto dieťaťu nový život Boží a Svätého. Dobrotivý Otec nás dávaš nový život Božích detí. Velebíme ťa, Bože. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš v jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radostne hlásali Kristovo evanjelium. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvoju služobnicu Viktóriu, veď si vo viere cirkvi povolal pramenu znovuzrodenia, aby mala život večný skrze Krista nášho Pána. Milí rodičia, krstní rodičia, priniesli ste toto dieťa na krst. Dobrý Pán Boh mu dáva svoje tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať toto dieťa tak, aby sa mu ľudský život stále zveľaďoval. Chráňte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu a vyznáte vieru Ježiša Krista, ako v ňom
chceme. Viktória, ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Otvor národ sveta cirkev a objav dieťa, ktoré vo vode znovu zrodil Svätý Duch. Všemohúci Boh Otec nášho Pána Ježiša Krista oslobodil ťa od hriechu. Znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje prízmou spásy, aby si bol ľudom Krista, kňaza, proroka, kráľa a mládeže. Aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osud. Nech žehná matku tohto dieťaťa Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodenom z Panny Márie dáva kresťanským matkám radosnú nádej, že ich deti budú mať večný život. A keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech dá milosť, aby aj so svojím dieťaťom neprestáne vzdávala vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech žehná Otca tohto dieťaťa Pán Boh Všemohúci, darca života pozemského a nebeského, a nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojmu dieťaťu prvým svedkom viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech žehná tu prítomných veriacich Pán Boh Všemohúci, ktorý nás vodia z Ducha Svätého znovu zrodil pre večný život. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu, a nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. A nech vás žehná Všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. V mene Božom. Za Krista. Look into my eyes, you will see what you mean to me. Say
more than yesterday. I love you twice as much tomorrow. I swear to everyone I say, I love you more than yesterday. You made me see the sun again. Before my eyes were only crying. You shook my troubles off my way. No barricades, no shades of gray.
So that's why